Ahoj. Ak si sem zablúdil, alebo ťa sem donútila kamoška, manžel, mama či svedomie, tak vitaj. Si na správnom mieste. Tvoj zdravý život je stránka pre všetkých, ktorí chcú žiť zdravšie, ale zároveň si nechcú odopierať všetku radosť zo života. Áno, presne, aj čokoládu. Možno si myslíš, že zdravý životný štýl znamená vstávať o 5, behať 10 kilometrov pred raňajkami a jesť šalát s klíčkou. Ale neboj sa, my to robíme inak. Nie, že by sme klíčky neuznávali, ale keď si môžeš dať radšej napríklad ovsené lievance s banánom a kakaom, tak prečo si robiť zbytočné utrpenie? Táto stránka je pre všetkých, ktorí chcú mať viac energie, aj keď majú deti, prácu, šéfa, psa a robotu po robote. Chcú schudnúť, ale nie tak, že budú hladovať ako pustovníci. Chcú vedieť, čo jedia, bez toho, aby museli študovať chémiu potravín a hlavne, chcú žiť normálne, ale lepšie. Nejde o žiadnu dietu z Marsu ani super prísny režim. Tu veríme v ľudský prístup. Krok za krokom, s úsmevom, bez stresu a výčitiek. Lebo zdravie má byť kamarát, nie diktátor. A áno, občas sa tu objavia aj tipy na zdravé výživové doplnky a prípravky na chudnutie, ktoré sám používam a odporúčam. Nie preto, že sú trendy, ale preto, že fungujú. Ak ti môžu pomôcť naštartovať metabolizmus alebo prekonať krízové obdobie, prečo ich nevyužiť? Neboj sa, nebude to o predaji za každú cenu. Ja sám som fanúšikom len toho, čo má zmysel. Preto tu nájdeš úprimné recenzie, skúsenosti a rady, ako si vybrať správne, ak sa pre produkty rozhodneš. Ak nie, nevadí, aj tak si tu vítaný. Na tomto blogu ti budeme prinášať jednoduché zdravé recepty, áno, aj rýchle. Tipy, ako sa nezblázniť z výživy. Rady, ako sa rozhýbať, aj keď sa ti fakt nechce. Info o produktoch, ktoré môžu pomôcť, keď sa zasekneš. A hlavne veľa ľahkosti a úsmevu. My veríme, že zdravý život nemá byť trest. Nemusíš mať dokonalé telo z Instagramu, ani jesť len listy. Stačí robiť malé zmeny. Piť viac vody, nie vína, viac sa hýbať, aj tanec v kuchyni sa počíta. A občas si dať niečo výživné namiesto fast foodu. A keď už sme pri výžive, občas ti tu dáme tip aj na produkt, ktorý vie pomôcť s chudnutím. Napríklad prírodné kvapky, ktoré používam sama. Nie sú zázrak, ale v kombinácii so zdravším jedlom a troškou pohybu môžu urobiť poriadny rozdiel. Ale pokoj, všetko s mierou. Žiadne tlačenie, len odporúčanie. O tom si viac povieme v samostatných článkoch, kde ti vysvetlíme, pre koho sú vhodné, ako fungujú a na čo si dať pozor. Zdravie nemusí byť vážna téma. Môže byť zábava, keď to robíme spolu, ľudsky a s nadhľadom. Nie je hanba začínať odznovu, ani po 10. krát. Dôležité je, že chceš niečo pre seba urobiť. A my ti v tom môžeme byť sprievodcom. Bez tlaku, ale s pochopením. Tak sa na blogu porozriadni, čítaj, komentuj, pýtaj sa. Tvoj zdravý život sa začína. Teraz. A nie, nepotrebuješ na to permanentku do fitka, ani detox z Havaja. Stačí trochu chuti, humoru a klik sem tam.